budem tu. Krásny slnečný deň vám prajem. Buďte nohami pevne na zem. Lebo o chvíľu vás čaká umelecký zázrak. Dámy a páni, vítam vás na tomto krásnom a jedinečnom mieste. Počul som kde? No výborne, predsa Dobre, a teda, niekto sa ma tiež pýtal, že vlastne prečo ste tu dnes. Tak to mi odpovie. Áno, a teda čo, aby ste videli? Ako hráme, a čo hráme? Výborne, vy ste úžasní, no. A teda, čo konkrétne? Teraz uvidíte. No úplne bezchybný, to si zaslúži potlesk. No dobre, a tak čo ešte mi viete povedať? Čo ste ešte videli? Áno. Je to aj niekto iný, ešte náhodou, kto vie, že čo? Áno. A odkiaľ sme? To ešte viete nám povedať? Vy ste úplne úžasní. Jediné, čo ma na tomto trošku mrzí, je to, že sa nezapájajú naše herečky, však? Akože, vám nepríde trošku blbé, že celý čas ste ma tu nechali s nimi akože. Už ako, tomuto ja hovorím, že empatia pre hereckého kolegu, však? Už na začiatku, ako som sa sem postavil, tak úplne padol celý temporitmus a vy tu len tak sedíte a nie ste schopné urobiť ani čuk. Ani takýto malinký čuk na to, aby ste mi pomohli. Ja sa môžem vykašľať na takúto hereckú kooperáciu. Môžem sa vykašľať na tento amatérizmus. A viete, čo ste? Viete, čo ste? Vy ste produkt lenivej spoločnosti bezvážne. Čo som? Čo som? Ste amatéri! Aj ty si amatér! Aj ty si amatér! A viete čo? Aj vy všetci, čo tu sedíte, odtiaľto až potiaľ, každý jeden z vás chce len amatér. A ja som čo? Čo? Vieš čo ty si? Čo? Škodánc pajazdíka. Ja postav taký, ja som mala taký v robote. To sa nejako volá. To sa volá ten... Haraš. To ti je sexuálny haraš. Počuješ ma? Ty si jeden... Dobre, ukludníme sa. Všetci sa tu ukludníme. Ticho. To nie je to divadlo. Dobre, dievčatá, tak toto ďalej nebude fungovať, inak bude Kuca paca od Alexa. A to kde ťažku okrátky, Kuca paca, alebo čo? Čo si pýtala? No, počkaj, keď účtovať, ale to je rozplekka, to je rozplekka. No, tak ani ja to nedávam. Čo ide robiť? Ide si kresliť, omalovať,
rád, že ste to ešte s kvalitnou kultúrou nestali. No tak ďalej, žalko. Vidno, že máte vkus. Som na vás pyšný. A veľmi rád vás opäť vidím. Čo ti tu Najmä vás. Takže teď sme to skončili. Správne, pre divadlo. Ladies and gentlemen, dnes si vám dovolíme zahrať kratučku ukážku z úspešnej hry Williama Shakespearea. A prosím vás, že ktoré sú tie neúspešné? A když to nedá nejaká šmoč? Mesdames, messieurs, dnes si vám dovolíme zahrať malinkú ukážku z úspešnej hry Williama Shakespearea Sen noci svetojanskej. Sen noci svetojanskej je komédia, ktorá sa odohráva v antických Aténach a v magickom lese. Je to hra, ktorá pozostáva nie z jednej, ani z dvoch, až z troch hlavných dielných línií, ktoré sa navzájom prelínajú. Zahrajme vám takú scénku stretnutia remeselníkov, ktorí skúšajú hru s názvom Srdcervúca tragikomédia o preukrutnej smrti Pirama a Tisby. Na sebe kniežete Tézea. Sú veľmi zábavní a nešikovní, čo práve dodáva tej hre humor a ľahkosť. Ja vidím, že vás to strašne zaujíma. Ja vám ešte musím povedať takú zaujímavosť pre vás, fajnšmekrov. Celá táto hra je písaná vo veršoch. Až práve na toto stretnutie remeselníkov. Viete, náš režisér veľmi dobre vedel, že bude pracovať s amatérmi a práve preto vybral túto časť, kde nie je potrebné hrať z blank versu. On ma uráža. To ja vím, čo je, čakaj. Dovolte mi predstaviť náš tvorivý tým. Naša úžasná dramaturgička Michaela Jančošková, ktorá sa podielala na množstvo úspešných inscenárky. Vrátane noci sveta. A ja som ešte nepredstavovaný. Ale si myslím, že sa aj môže predstaviť. Nevidíte, že predstavujem? Ty si už sem dobre... A ty si už úplne mimo! Ja sa Tu si stojí na tomto mieste a predstavuje tu náš tvorivý tým. A ty si sem prídeš z tej tepličky nad váhom ako úplná amat... Najdôležitejšie sa samozrejme nestihlo, pretože máme úplne neschopný tým, samozrejme, hej. Takže chcela by som vám povedať, to nepoznáte, že ja som veľmi úspešná speváčka z Viedne. A budem v tejto hre hrať Sováčika. Áno? Ak sa vám to zapáči, určite sa vám to všetkým bude páčiť. Tak ja vás budem čakať v tej viedenskej filharmonii potom, áno? Pretože ja som tam solistkou. Áno, ak by ste ma náhodou nepoznali, tak už vás poznáte. Takže príjemný umelecký zážitok. Bez neho a veľa zábav. No, tak...
Láďa. A som z Tepličky nad Váhom, tu je tuto kúsok vedľa. No a ja som vrátnička, no. Ale tak zavolali ma tu dnes zahrať. Ja sa totižto tiež venujem amatérskému divadlu. Vy chcete talent nejaký vidieť? Prichádza umenie. Akcia! Toto je ideálne miesto. Áno, výborne! Výborne toto miesto ako stvorené pre našu skúšku. Zelená pašiť. To bude naše javisko. A tu bude šatňa. Dajte šatňu. Prejdeme si každý jeden akt. Každý jeden akt, ako by sme hrali pred samotným kniežaťom. A čo je? Čomu si prišiel na klop, Milikovo? Tej komédii o Piramovi a Tisbe sú veci, ktoré sa nikomu nebudú páčiť. Napríklad, ako Piramus vyťahuje meč, aby zavraždil sám seba, to dámy nezniesú. Čo ty na to? Ale však to vážne, však toto bude vážny. Čo sa to povie? Ten emblem. Ja si myslím, že by sa tá samovražda mala nechať až nakoniec, ako taký prídavok. A čo ešte? Ja mám nápad, ako to urobíme. No, tak to som zvedavý. Napíš mi prolog, v ktorom jemne naznačím, že tými mečmi sekáme len akože a že aj Piramus je len akože zavraždil. Počkaj, keby sme to priklincovali ešte tým, že by si ty akože, ty si ten Piramus, že by si povedal, že ty počkaj. Ty Piramus, akože vôbec nie si Piramus. Áno? Ale ty si len klobotka. A to túto všetky, toto zbaví strachu na dobro aj na zlo. Výborne! Dáme tam prolog! Ale vo veršoch! Počkajte, nenalákajú sa tie paničky leva. No, tak určite sa nalákajú, lebo ženy sa všetkého boja. Pani majstri, čertovsky si treba rozmyslieť, či vypustíme medzi dámy leva. To nie je len nejaké chacha, to bacha. No, to nebola nejaká kuca paca. Ešte jeden prolog, v ktorom by sa povedalo, že ani lev nie je lev. Na čo? Však stačí, keď sa vystrčíš s hlavou v krku leva a povieš, poď rob toho leva teraz. No, povieš tak, že s veľkým alebo ešte s väčším defektom, že
sa vy ničoho. Že vy sa ničoho nebojte, však ja keby som mohol, že ja dám za vás všetky aj život. No, a ja keby som povedal, mne by ten život vôbec nestal za to. No takže ja som človek presne taký, ako každý druhý a tretí z vás. A ešte ubezpeč o tom, že ty vlastne ani nie si človek, ale že si herec. Herec? No? Alebo povedz, že nie si ani to, ale že si vlastne žena a absolútne kašleš na tradíciu alžbetinského divadla. Viete, lebo v tej dobe hrali iba muži, takí ako tento tuk. Čo ty robíš? Bláznila si sa? Ešte ty by si tiež mohla povedať, že nie si z Norska, ale je z Púchova. Normálne z Púchova. Púchov je pekné mesto, že na to sa netreba hábiť. My sa naozaj veľmi ospravedlňujeme. Viete, to všetko kvôli tomu tepu. Však aj herec je len človek, nie? Aďa, daj si trocha vody. Herečka. Alebo teda vrátnička. Ja už ani neviem, čo som. Nie je to jedno. Si myslíš, že to tu niekoho zaujíma? Že ešte niekoho zaujíma pravda? No čo pozeráš? Veď tu hráme už toľko hereckých rovín, že už aj neviem, kto som v realite. Dámy a páni, realita. Blankvers, Alžbetské divadlo. Ty si myslíš, že ti tu niekto rozumel, čo si doteraz hovoril? Každý pozná iba Rómea a Júliu. Nie, to sme videli teraz vedľa. Rómeo, prečo si povedal Rómeo? Po prípade ešte poznajú Hamleta a jeho slávny monológ byť či nebyť. Lepka. Inak, viete, že tá lepka je výmysel? Že to si vymysleli, ona neexistuje. Neviete, čo? Ale to si nevyčítajte, ja by som o tom tiež nevedela, keby tu dnes nehrám. Shakespeare ale génius bol. Bol, to všetci dobre vieme. Ale prečo? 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 Náš William sa stal pre väčšinovú spoločnosť len figúrkou literárneho showbiznesu. Niektorí sem ale prišli kvôli mne. Představuji divadlo. Alex, počkaj, ja ti to vysvetlím. Řeknu, selaví, čím to končí bál, a to mě nebaví, hrajte ještě dál, naposledy. La la la, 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 la la la. Keď si prečítate viacero hier od Shakespearea, tak zistíte, že Semnoty Svätojanské je niečím špeciálne oproti jeho ostatným hrám, čo z tej formy. Pretože Shakespeare si nerobí srandu sám zo seba a my sme sa rozhodli urobiť si srandu z jeho srandy a vytvoriť tak organizovaný chaos. Nemusíte sa báť. Všetko, čo ste videli, nebolo reálne. A uisťujem vás, že všetko prebehlo tak, ako malo. No.
Počúvate, vy ste tam čo dali?